Môžeme začať. Dobre. Takže zapíšeme meno. Jozef Pagáčik. Teraz heslo. Čaká jedna. Prihlásime sa. Teraz je to kontrolná otázka. Ak sa menovala, nestretia, žila vaša babička. Bratislava. A takto vyzerá tá úvodná vlastne stránka. Môžeme sa pozrieť aj, tuto máme ten vlastne náš profil, kde vidíme všetky také tie naše údaje, ktoré máme. My si to môžeme kľudne upraviť, napísať sem napríklad e-mail. Telefónne číslo, adresu a dáme to uložiť. Teraz, keď chceme vyplňať svoje miesto pobytu, tak klikneme si na konkrétny kvartál. Teraz máme 4. kvartál. Otvorí. A takto vlastne vidíme všetky tieto 3 mesiace, čo máme, čiže október, november, december. Teraz máme november, klikneme si na konkrétny dátum, vybereme si adresu, kde sa budeme nachádzať, dajme tomu, že budeme doma, vybereme kategóriu, dajme tomu, že budeme večer doma, dáme tak nočný pobyt, opakovanie vybereme, dáme, že každý štvrť rok budem doma. Hodinu, keď nás zastihnú na testovanie, dáme o 8, vtedy budem určite doma každý deň. A dáme uložiť. A teraz sa nám to vlastne uložilo na všetky ostatné dni. V tomto štvrť roku budeme každý večer o 8 doma, takže nás môžu prísť testovať. Takisto, keď chceme niečo zmeniť, tak jednoducho iba klikneme, že dajme tomu, že 14. decembra nebudem doma, tak dáme, že upraviť tento výskyt a zmeníme to na niečo nové. Dajme tomu, že pôjdeme do Česka, na Českú ulicu 2, píšeme telefónne číslo, mesto sem, Republika, kraj, hociaký, poštové smerové. Doplnkové informácie môžeme dať, že budeme na hoteli Brno. Dáme uložiť, tu sa nám uložila tá adresa. A teraz dáme, že budeme tam o 10, ktorý môžu prísť na uložiť. A teraz máme, že budeme v Česku. Takisto, keď chceme dať napríklad nejaký niečo iné, napríklad náš tréning na športovej Bratislave na Slovensku, bratislavský štadión Ondreja Nepelu. Vyberieme kategóriu, že miesto tréningu. Dajme, že sa nám to opakuje v určitých dátach, tak dajme tomu, že každú stredu chodím na tréning. Začínam vždycky o 2. a končím o 3. Dajme si, že uložiť. A teraz nám to na všetky tie stredy vlastne nahádzalo, že každú tú stredu mám nejaký tréning. A keď už to mám hotové, všetko vyplnené, tak dáme, že skontrolujeme si, či máme všetko. Tu máme kontaktnú adresu, máme tam domov, dáme uložiť. Teraz dáme, že odoslať. Ešte musíme vyplniť všetko, že súťaže zatiaľ neviem, aké budem mať, tak uvediem ich neskôr. A teraz to máme všetko zelené odfajknuté, takže je to hotové a je to v poriadku. Okay. Tak. Okay.